Andrej Plachý je zberateľ hokejových kartičiek. Andrej, poďme sa o tom rozprávať, lebo vy ste bývalý hokejista. Nie, aby som to povedal dobre. Brankár. Bol som brankár, ale mi sa stalo raz, keď som mal 13 rokov, takže to bolo veľmi, veľmi dávno. Mm-hmm. To vážne nie je také čerstvé? Nie, nie. A to ja som chcel povedať, že po hokejovom otrase mozgu o chvíľočku to bude OK. Nie, nie, to som už bol ako chlapec. Aha, tak to je to, dobre. To vlastne moja mama bola, ma ten privedla vlastne s tými kartičkami. Že... Už ona to zbierala? No, nie, boli sme vlastne v trafike a pozerám kartičky a také, ale že mama, kúmi to. No, tak mi to kúpila, odtedy som sa do toho zalúbil. A o tejto to vlastne zbieram. Čím sú kartičky také zaujímavé? Je to zaujímavé tým, že vlastne ja zbieram jeden tým Ottawu, Senators, to je NHL. Uh-huh. Mám skoro 9000 kariet jednu týmu, to Ottawy. Tak, Ottawa Senators, Senators? Senators. Prečo iba tento tým? No, Ottawy býva aj moja teta, vlastne moja maminy sestrnica, takže máme tak blízko aj z tej Kanady, tak máme tam rodinu. A vlastne začal som to zbierať, keď som mal asi 12 rokov. Prepač, koho som držal v ruke? Toto je hráč z 51. roku. A jak sa volá? Buč. A tie kartičky sú už teda zabalené tak, ako majú byť? Znamená, že áno, bavíme sa o vzácnych? Také skôr také vzácnejšie, lebo vlastne toto sú napríklad nastrihané dresy, hej, alebo... Toto, čo ukážem, je... Toto sú hokejky. Hokejky. Dávaj tam dokonca dotykariet nože. Proste všeličo možno už vymýšľajú. Takéto veci, a toto dobré. Je napríklad zase, vlastne, keď máte dres, vnútrašok dresu je vlastne ten taký prvienak, že to vlastne tak drží. V Ottawe dlho hral aj Marian Hossa. Áno, tam Marian Hossa má myslím, že na 450 kartách. Je kartička, ktorá je extrémne vzácna. Toto bol najlepší hráč Ottawy. On ešte hrával v 30 rokoch. O tomto sa bavíme. Áno, a to bol najlepší hráč Ottawy. Andrej, chcem sa opýtať ešte na jednu vec, ktorá súvisí s našou indíciou. Že niekoľko balíčkov a ste v balíku. Ale v čom je hodnota tej kartičky? No, kto buď, je na nej? Buď, áno, to tam je vlastne podpis, je tam nejaký limit, hej, napríklad, že máte tam limity 24-25, hej. Aj proste. Toto je nejaká vzácnejšia, hej? Áno, to je znamená, že iba 25 ľudí na svete to môže mať. Koľko stojí taká? Môžem sa to opýtať? Záleží, toto je tak, môže aj 100 eur, 200 eur, 300 eur, 50 eur, to záleží, aký je to druh, kto to vyrába. Najdrahšia kartička? Moja? Je z 33. roku, to som nezobral, lebo fakt je cena a tam má hodnotu okolo 450 dolarov. A tiež máte v takomto obale, alebo v lepšom? No, v takom by sa nepoškodila, presne. Tá už má vlastný byt. No. A keď to chcete zobchodovať, máte nejakú komunitu? No, áno, existujú na Slovensku burzy, kde sa vlastne ako zbierateľe stretávajú, bude to v Bratislave, Banská Bystrica alebo Košice. Dobre, a vy ich máte, koľko tých kartičiek, vaša zbierka okolo je? Okolo 9000, no a chcem ísť na 10 000. A takto vyzerá zbierka zberateľa hokejových kartičiek Andreja Plachého. Andrej, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.